zweite Korb ziehen. Čo? My sme to spravili na dôstojnosť. Vieš čo? Pro Miláčika. Si asi dosral. Viete, aký je rozdiel medzi nahrávanou ženou a plakom? Takže, ako som hovoril, na tom koncerte tam boli také naložené baby. Jo. Ja neviem, čo sa jej stalo. Viete, ona mala po nimi rada. Aj my sme mali radi. To my tiež. Mám alergiu. Pôjde, bracho? Koľko si tu už toho vypil? Život je ako koncert. Keď zaznie ten posledný akord, neplačeš. Ty si skôr snažíš to. Tak sa snažíš si to celé, jak to bolo. Dobre? On tým chcel len povedať, že všetko dopadne v pohode. Ja to chápem. Z dažďa ho troška asi vystrelo. Takže, sa tam potom vrátime ku chalanom, môžeme pospievať, poradovať sa. Čo som si nechcel, že to bolo krásne, to bolo. A to treba si užiť a oslaviť. Presne tak. Múžiť na tým. Poď. Je to za Bonnyho, všetci sme ho mali radi. A ideme ho spoločne zakopať. Ideme na to, chlapci. Hore, hore, pivo, ideme na to. Na Bonnyho. Vyžia mám spoločnosť.